Zase som tady, Kámo, tento part asi už budem musieť končiť, ok? Tak túto sériu týchto takýchto videí, teraz som takto na húpačke, presne toto v Tatrách, tak a to bude koniec, dokým sa niekedy ešte nevrátim, ok? Ja ešte natočím tak 2-3 videá teraz. Jasne. Ak sa má... Hej, kámo, keďže takto je to trošku skedy, tak zaspievam nejakú pesničku čeba, ja. Daisy, Daisy, give me a round to do. I'm half crazy, you're from the love of you. And when we selected, ja ďalej už fakt neviem. Poznáte túto melódiu? Tu, ta, ta, tu, ta, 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 tu, ta, ta, tu, ta, ta. Zaspievam hornú dolnú, ok? Vracalo sa dieťa, vracalo sa z pola, bez gačiek a novice. Tak spievam a natáčam video. Chceš aj ty byť do videu? Čo? Chceš aj ty byť do videu? Nazdar! Wow! Nazdar! Tak ešte raz. Vracalo sa dievča, vracalo sa z pola, bez gatiek a na bicykli zajazdiť si bola. Krížonce sortára zastala až pri dome. Tu ľudia nie sú zlí a mesiac na strome. Joj, to bol zase nápad pre pána Jána zavolať na zabíjačku vegetariána. Krsavali gostinok a on sa na to díva, ešte že mu dali silné antidepresíva. Z hornej do dolnej cestu si razia, prirodia hora, kolóny hlásia tam hornej dolnej. Dobre sa im vodí, žiadne rande s mestom, žiadna len tam chodí z hornej do dolnej. Cestu si tam razia, na krvavých šenkoch amplióny, že hlasaj, nedal sa nec. Ja to je všetko vlastne, kašite na to. Ja možno tieto videá možno budú rozhadzované, lebo som na ne vidieť, že vlastne to nebude, aspoň dúfam. Skúsim zase niečo približiť. Dobre, tam... Co to tam? Povedzte mi, keď niečo vidíte. Skúsim takto pomaličky vždycky stopnúť.